Vítam vás pri sledovaní regionálnej televízie Prievidza. Aj tento týždeň sme pre vás pripravili aktuálne informácie z nášho regiónu. Bojnice hospodárili s prebytkom, veľké investície do ciest a chodníkov, opravy výtlkov pokračujú. Čo urobia Prievidžania sami? Fontána na námestí v Handlovej. Bez výhrad schválili bojnickí poslanci správu o plnení programového rozpočtu a návrh záverečného účtu mesta za rok 2016. Stalo sa tak na májovom rokovaní poslaneckého zboru. Predložená správa o plnení rozpočtu a návrh záverečného účtu mesta Bojnice za rok 2016 vyjadrujú celkovú finančnú situáciu mesta. Bojnice vlani hospodárili s účtovným prebytkom vo výške 395 563 eur. Dosiahnutý výsledok hospodárenia je rozdielom medzi príjmami kapitálového a príjmami bežného rozpočtu a medzi výdavkami kapitálového a výdavkami bežného rozpočtu. Mesto hospodárilo s prebytkom, kde sa odvádza 473 756 eur do rezervného fondu. Peniaze z rezervného fondu samospráva použije na investície do dopravnej infraštruktúry. Rekonštrukcia ulic, štyroch ulic. Zrekonštruované by mali byť ulice Velvárska, Janošiková, Rázusová a časť Štúrovej. Celkové rozpočtované príjmy sa vlani podarilo naplniť na 58,78% a celkové rozpočtované výdavky na 54,3%. Je to aj tým, že predaj majetku sa nepodaril v takom rozsahu, ako bol naplánovaný. Tiež sa nepodarilo získať peniaze na niektoré projekty, ktoré boli zahrnuté v rozpočte. Napríklad bežia niektoré výbero konanie kontroly, čo máme nejaké peniaze z eurofondov, zatiaľ sa nečerpali tí peniaze. Jak bude to skontrolované všetko výbero konanie, tak potom sa budú čerpať. Úverová zaťaženosť mesta bola na úrovni 6,11% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka a je hlboko pod limitom, ktorý stanovuje zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Predmetom rokovania majového zastupiteľstva boli aj správy o výsledkoch hospodárenia za rok 2016 mestských organizácií a škôl a školských zariadení. Poslanci ich schválili bez rozpravy. Na vedomie zobrali informatívnu správu o záväzkoch a pohľadávkach mesta za prvý štvrť rok 2017. Pohľadávky stúpli o 31 tisíc eur, čo odráža vyrúbenie miestneho poplatku a dane, ktoré sú splácané v zmysle splatnosti rozhodnutí. Záväzky mesta stabilne klesajú najmä z dôvodu splácenia úverov. Do rokovania sa dostala aj správa o plnení rozpočtu mesta k 31. marcu 2017. Očakávané plnenie za sledované obdobie je 25%. Celkové príjmy mesta sa plnia na 10,88%, celkové výdavky na 10,93%. Bilancia celkového rozpočtu za prvý štvrť rok je schodok 3463 eur. Vznikol najmä nerovnomerným poskytovaním transferov na originálne kompetencie pre rozpočtové organizácie, ktorých zriaďovateľom je mesto. Poslanecký zbor tiež schválil dofinancovanie objektu kontajnerového WC na parkovisku pod Regiou. Rozpočtovaná čiastka 37 500 eur sa zvýšila na 55 000 eur. Dôvodom je, že rozpočtované peniaze nepostačujú jednak na financovanie obstarania kontajnerov, ako aj na vybudovanie základov platne a napojenie na kanalizáciu. Schválením prešlo i spolufinancovanie projektu zlepšenie technického stavu odborných učební v základnej škole Bojnice. Prievidzská samospráva pripravuje ďalšiu veľkú investíciu do ciest a chodníkov. Rekonštrukcie a opravy sú naplánované na tento a nasledujúce 2 roky. Opravy ciest a chodníkov sú jednoduchšie, spočívajú vo výmene obrusnej asfaltovej vrstvy, ktorá bude vybúraná a nahradená novou živičnou vrstvou z asfaltobetónu. Súčasťou prác budú i výškové úpravy kanalizačných vpustov, poklopov, šupátok a hydrantov. Práve preto sme začali aj prvé obstarávať opravy, lebo chceme ich teda aj rýchlejšie urobiť. Na tieto opravy máme vyčlenené takmer 1 milión eur. V súčasnosti prebieha proces verejného obstarávania. Radnica robí doplňujúce vysvetlenia. Tu chcem poprosiť teda aj obyvateľov o takú zhovievavosť, pretože naozaj my by sme veľmi radi začali s tými prácami čím skôr, ale tie procesy, ktoré sú značne byrokratické a komplikované, jednoducho musíme dodržiavať a preto sa nám tie termíny posúvajú. Ale veríme, že teda v krátkej dobe vysúťažíme dodávateľa, uzavrieme zmluvu o diele a tento rok by tieto opravy, ak všetko dobre pôjde, mali byť zrealizované.
Pomerne zložitejšie sú rekonštrukcie chodníkov a ciest. Najskôr treba odstrániť starý povrch vozovky alebo chodníka, vrátane podkladových vrstiev. Potom budú vybudované nové podkladové vrstvy, osadené nové obrubníky. Nový povrch chodníkov bude z betónovej dlažby a povrch vozoviek z asfaltového betónu. Okrem toho treba urobiť aj projekty na rekonštrukciu každej cesty. A zase tam napríklad už musíme vysúťažiť ešte aj projektanta, čiže najprv súťažíme projektanta, potom súťažíme zhotoviteľa, čiže ten proces je samozrejme ešte dlhší, ale aj v tomto prípade teda už máme pripravené teda jednak zoznam ciest, máme tie projekty, dokončujú sa, aby som povedala, také posledné podmienky pre vyhlásenie verejného obstarávania. Rekonštrukcie ciest aj chodníkov sú rozložené na etapy v rokoch 2018 a 2019. Budú na ne vyčlenené finančné prostriedky vo výške 2,5 milióna eur. A čiže bude to pomerne naozaj veľká rekonštrukcia, čiže spolu, čo sa týka oprav a aj rekonštrukcie, je to 3,5 milióna eur, milión na opravy, 2,5 na rekonštrukcie. Tieto investície bude mesto financovať jednak z vlastných zdrojov, keďže vlani hospodárilo s prebytkom, ale bude čerpať na tento účel aj úver. Na zoznam ciest a chodníkov vybraných na opravy aj rekonštrukcie, ktorý nájdete zverejnený aj na našej webovej stránke, sa dostali ulice z každej mestskej časti. Výber robili poslanci jednotlivých volebných obvodov. Čiže nerozhoduje to ani odbor výstavby, ani primátorka, rozhodujú to poslanci a oni určujú, ktorý je ten prioritný v najhoršom stave a ktorý sa bude opravovať. V tomto období robí správca ciest technické služby mesta Prievidza aj opravy výtlkov. Tých bolo po tohtoročnej zime viac ako po iné roky. Výtlky sa však nebudú opravovať v takom rozsahu ako po iné roky. V tomto možno obyvateľia majú pocit, že ich robíme menej, alebo teda nie tak rýchlo, ako by očakávali. Ale tie cesty, ktoré sú vyčlenené už na opravy a rekonštrukcie, už opravujeme len tak, aby bola zabezpečená zjazdnosť, pretože bolo by neefektívne tam dávať ďalšie peniaze, keď vieme, že treba na jeseň už bude cesta komplexne opravená. Po plánovanej veľkej investícii do oprav a rekonštrukcií miestnych komunikácií ešte stále zostane dosť takých, ktoré bude treba zrenovovať. Tie najvážnejšie zlé stavy by však mali byť odstránené. A verím, že aj obyvateľia to reálne pocítia, ale tak viete, vždy je čo zlepšovať a zdokonalovať. Okrem práve prebiehajúcej veľkej rekonštrukcie miestnych komunikácií opravujú v Handlovej priebežne aj výtlky. Problematické miesta vybrali aj obyvatelia mesta prostredníctvom jarného výtlkozberu. Mesto má v tomto roku vyčlenených na opravu ciest 30 000 eur. Aj vďaka spolupráci s obyvateľmi mesta, ktorí prispeli do jarného výtlkozberu miestami, kde sú v Handlovej výtlky, začalo mesto s ich opravou. Už sa realizovala oprava výtlkov na Mostnej, na Československej armáde, momentálne prebieha na Lipove a bude sa pokračovať ďalej. Je to oprava, ktorá sa netýka celkovej rekonštrukcie mestských komunikácií, ale sú to tie, ktoré sme plánovali a ktoré vznikajú ako miestne poruchy na povrchu našich ciest. Výtlky v meste opravuje spoločnosť Hatter Handlová prostredníctvom špeciálneho zariadenia na princípe infražiarenia. Ide o to, že je to veľmi ekologická oprava výtlkov, nakoľko sa spracováva odpadový materiál a ten sa vlastne recykluje a vracia sa naspäť na cesty. Poslednú pasportizáciu miestnych komunikácií robila samospráva v roku 2013. Výsledky sú zverejnené na webovej stránke mesta. Aj u nás mestské komunikácie majú také kategórie, jednotka, dvojka, trojka. Závisí to od toho, či tam chodí mestská hromadná doprava a tak ďalej. A je to dostupná informácia, takže vieme, aké sú naše komunikácie. Samozrejme, poveternostné podmienky menia túto situáciu, takže ak ešte náhodou existuje možno nejaký niekde výtlk, o ktorom nevieme, určite sa ľudia môžu obrátiť aj k nám na oddelenie výstavby. Opravy výtlkov bude samospráva robiť až do vyčerpania plánovaných zdrojov z rozpočtu. Opravy sa realizujú aj v závislosti od poveternostných podmienok, takže niekedy je trošku ťažšie predpokladať, kedy budú, ale snažíme sa, aby sme aspoň predbežne vedeli, že v ktorých lokalitách bude a harmonogram bude zverejnený na našej stránke. Vyhlásením výsledkov hlasovania sa participatívny rozpočet mesta Prievidza na rok 2017 posúva do roviny realizácie. Z 11 projektov samospráva podporí 8 a tie budú v najbližšom čase pretvorené na konkrétne diela alebo činnosti. Participatívny rozpočet je v tomto roku pilotný projekt, do ktorého sa samospráva pustila spolu s občianskym združením Utopia začiatkom roka. Vyčlenila nám 40 000 eur. Bola to taká prvá skúsenosť nás ako mesta a musím povedať, že pre mňa osobne a verím, že aj pre tých ľudí, ktorí sa zúčastnili, dobrá skúsenosť, zaujímavá. Naozaj ľudia predstavili veľmi zaujímavé projekty.
Po niekoľkých stretnutiach s navrhovateľmi projektov a ich prerokovaní vyhlásila radnica verejné hlasovanie. Hlasovali obyvatelia mesta aj samotní zostavovatelia projektov. Jednak sa hlasovalo fyzicky, ľudia prinášali vlastne hlasovacie listky, jednak sa hlasovalo elektronicky a potom hlasovali aj samotní súťažiaci medzi sebou. Čiže aj oni sami určili, ktorý projekt sa im javil najlepší. Do finále išlo 11 projektov, finančne podporených bude prvých 8. Najviac hlasov získal projekt Revitalizácia areálu pri základnej škole Sama Chalúbku, potom projekty Vtáky v meste, Cyklostojany, Senior Art, Farby mestu, Orechy pre ľudí, Seniorské vzdelávanie a regenerácia a Záhrada so srdcom. Sú to veľmi zaujímavé myšlienky, napríklad mne sa páčili tie vtáky v meste, hej, že podporiť vlastne aj tú ekológiu, to životné prostredie, tú biotop vytvára, takže veľmi fajn projekt. Veľmi zaujímavé napríklad sú aj orechy pre ľudí, lebo to je taká vec, že ľudia si budú môcť zbierať tie orechy a naozaj aj tu teda vznikne ďalšia zelená. Konkrétnu podobu by mali projekty naberať od júna tohto roka. Niektoré z nich sa do určitej miery nevyhnú ani procesu verejného obstarávania. Zjednodušiť by to však mala novela zákona o verejnom obstarávaní platná od 1. júna tohto roka. Hlavne pri takýchto menších sumách, keďže sa jedná o menšie projekty, takže tuto nepredpokladám taký zásadný problém, ako je napríklad pri cestách, pretože to sú úplne iné finančné prostriedky. Takže verím, že toto zvládneme počas leta do jesene, že všetky tie projekty aj zrealizujeme. Na myšlienke participatívneho rozpočtu je najlepšie to, že projekty vytvárajú samotní obyvatelia a aj ich realizujú. To platí aj v prípade Prievidžanov. To je veľmi taká zaujímavá a pekná vec, že vlastne naozaj tá komunita tých ľudí sa týmto spôsobom dáva dokopy, čiže oni sa zapoja, my samozrejme ako samospráva pomôžeme, ale predovšetkým to bude ich práca. A ja naozaj chcem poďakovať všetkým, ktorí sa do tohto zapojili a myslím, že určite budeme v tom pokračovať aj na budúci rok. Leto sa pomaly blíži a už teraz je každým dňom teplejšie. Počas slnečných dní osviežuje vzduch na Handlovskom námestí fontána. Svoju sezónu otvorila 1. júnový deň. Voda je v lete veľmi príjemným a potrebným spestrením centrálnej mestskej zóny. Len od nás však záleží, či ju budeme mať nepretržite celé leto, alebo tak ako minulý rok s prestávkami. Fontána nám funguje ešte veľmi krátko a podľa technických parametrov vieme, že tá voda, ktorá je v neustálom obehu, je to približne 15 kubíkov vody. V podstate ju môžeme využívať celé leto. Závisí to od toho, ako sa budeme k nej všetci správať. Nakoľko minulý rok počas celej prevádzky sa nám stávalo, že čerpadlá, ktoré sú tu a ktoré vlastne tú vodu rozháňajú, v tejto fontáne boli častokrát zapchaté. Dvakrát sme ich museli meniť ako mesto Handlova. Takže bolo to trošku komplikované a potom nám nastávajú výpadky. Takže ak sa budeme k nej správať tak, že naozaj tam nebudeme hádzať odpadky, to znamená rôzne plasty alebo sponky, gombiky, jednoducho také veci, ktoré sa môžu dostať do lopatiek čerpadiel, tak fontána bude fungovať s obehom 15 kubíkov počas celej sezóny. Voda je v neustálom obehu a je chemicky upravená neškodnou modrou skalicou. Je to štandardný spôsob, ktorý nemá nejaký ďalší vplyv. Pokiaľ je to stále v tom jednom obehu, je to veľmi dobre. Pokiaľ by sa nám upchalo čerpadlo, už je to trošku problematickejšie, jednoducho tú vodu budeme musieť stále doplňať, lebo sú tam samozrejme prepady, takže toto je vlastne aj ten spôsob šetrenia, ktorý si šetríme naše vzájomné prostriedky. Chceme, aby tá fontána tu bola, má svoje významné miesto v celkovej atmosfére tohto námestia a koľko nás to bude stať, je na nás všetkých. Fontána bude pustená každý deň od 10. dopoludnia do 10. hodiny večer. Keď sa zotmie, rozsvietia sa svetelné prvky, ktoré sú osadené v potôčiku. Veríme, že fontána na námestí, ktorá bola minulý rok spustená, ktorú stráži naša barborka, bude fungovať a bude osviežovať ľudí počas horúcich dní. V lete to znamená, že môžu sa trošku ovlažiť v tejto vode. Nie je celkom hodné skákať do vody a nerobiť tam hádza tam teda odpadky. Súčasťou tejto časti námestia je aj detské ihrisko s umelým povrchom. Strom, ktorý tu stál, dal dendrológ vypíliť. Kopec hliny, ktorý po ňom zostal, vymenilo mesto za malý záhon. Týmto by sme chceli poprosiť všetkých, ktorí ku nám prídu, aby sa starali o záhončeky tak, ako pred svojimi domami. Nakoľko stromčeky potrebujú trošku vyrásť a keď tam detičky poskáču, tak stromy už nám nikdy nenarastú. Takže veríme, že vlastne toto vzniklo aj na podnet našich ľudí, aby to tam bolo pekné, aby to dotvorené okolie tam aj voňalo, bolo zelené, len stromček potrebuje nejaký čas na to, aby sa trošku narastol, pokiaľ aby nebol udupaný. V
Handlovej pokračuje veľkorozpočtová rekonštrukcia miestnych komunikácií. Okrem Ligeckej je už uzavretá aj Športová ulica v časti od Kvetnej po Kršákovú. Z ulice Štefánika ešte prejdete popri senior centre, ale len po križovatku s ulicou Savina. Druhá polovica Kršákovej po Športovú je nepriazná. Ulica Vladovej je teraz smerom ku Športovej slepá. Z Morovňanskej školy si už cestu do mesta tadiaľto neskrátite. Choďte radšej po ceste popri koľajniciach. Tento stav by mal trvať približne 40 dní. Prievidzka samospráva v čase od 1. do 30. júna distribuuje do domácnosti prostredníctvom poštových doručovateľov žiadosť o pridelenie nádoby na biologicky rozložiteľný odpad zo záhrad rodinných domov. Domácnosti v Prievidzi budú vybavené zbernými nádobami určenými na tento druh odpadu. Žiadateľ v doručenej žiadosti vyznačí súhlas s dodaním 120-litrovej nádoby k uvedenej nehnuteľnosti v texte žiadosti alebo nesúhlas s dodaním nádoby. Súčasťou žiadosti sú aj informácie o zbere biologicky rozložiteľného odpadu. Zábradlie pod mostom na Železničiarskej ulici pri nemocnici v Handlovej už bolo staré a poškodené. V týchto dňoch ho robotníci odpílili a osadili nové. Pozinkované zábradlie má 62,5 metra a samospráva do neho investovala 5600 eur z rozpočtu. Teraz by už malo plniť svoju bezpečnostnú, ale tiež estetickú funkciu. Posledný májový deň otvorili v Mestskej knižnici v Handlovej letnú čitáreň. V čase otváracích hodín od 8. do 16. hodiny si môžete na čerstvom vzduchu prelistovať časopis alebo čítať knižku. Nemusíte sa bať, že v prípade dažďa zmoknete. Letná čitáreň je zastrešená. Ospravedlnili sa prostredníctvom mladej generácie. Materská škola oslavovala. V kostole bude múr nárekov, detská jašenica. Čestný titul Scholaris Honoris Causa udelilo gymnázium Vavrinca Benedikta Nedožerského v Prievidzi 89-ročnej Ružene Bekovej rodenej Štajnerovej. Stalo sa tak 26. mája počas slávnostného odovzdávania maturitných vysvedčení dvom stovkám tohtoročných absolventov školy. Udelenie čestného titulu je symbolickým ospravedlnením sa gymnázia za perzekúcie voči židovským žiakom v období slovenského štátu. Pani Ružena Beková je poslednou žijúcou prievidžankou, ktorú v školskom roku 1938-39 spolu s ďalšími 28 žiakmi vylúčili z prievidského gymnázia na základe rasovej príslušnosti. Nechápala som to. Viete, pri 10. 11. rokoch dochápe, že niečo takéto sa môže stať, že som žila voľne. Kamarátila som sa s inými deťmi, katolickými, či už boli susedia alebo spolužiaci. Ja som ani nevnímala, kto je Žid, alebo evanjelik, alebo katolík. Na krutosť ľudí, ktorí sa zo dňa na deň zmenili na nepriateľov, zabudnúť nemôže. Boli tam aj synovia gardistov, ktorí ma ťahali za vlasy, keď začala táto doba protižidovská. Nechcem spomínať meno, ale dodnes ho viem, ako ma ťahal cez moje kučeravé vlasy schmatol a popri laviciach. Gymnázium spolu s mestským poslancom Michalom Dobijášom, ktorý sa dlhodobo venuje problematike holokaustu v regióne, sa po 79 rokoch rozhodlo morálne a verejne odčiniť krivdu, ktorá sa stala 29. vylúčeným židovským žiakom. My pripravujeme oslavu z tého výročia našej školy a tak sme v archívoch našli aj takúto škvrnu na histórii tejto školy. Ja myslím, že slušní ľudia sa majú so svojou históriou vysporiadať, tak sme sa pokúsili aj my. Je to naozaj dobrá a správna vec, patrí sa to a to, čo si tá pani zažila, si my nedokážeme absolútne predstaviť a toto s takou pokorou to chápeme a prijímame s veľkým rešpektom a obdivom, že ona toto zvládla všetko. Ale ja verím, že ste posledná vôbec, že takéto niečo sa už naozaj nikdy nezopakuje. No dnes to bolo veľmi, veľmi srdečné, úctivé. Viete, neviem sa z toho ani spamätať, dojalo ma to úžasne. Pretože to bolo krásne, len chcela by som, aby naozaj tá naša mládež pocťovala tiež to, ako bolo krivdené ľuďom, ktorí vyznávali inú vieru alebo boli iného náhľadu. Ja si myslím, že by to mal mať odkaz práve pre súčasnosť. Ak sa pozrieme na zloženie našej spoločnosti, posledných volieb a všetkého, čo sa deje, tej neznášanlivosti a všetkého, čo sa šíri v našej spoločnosti,
tak si myslím, že práve takýmto spôsobom s tým môžeme bojovať a teda mali by sme. Mnohorazne rozmýšľam, prečo ja žijem tak dlho a už používam slova, že asi preto, aby som bola svedkom toho, čo sa stalo. Vyhodenie z gymnázia bol pre Ruženku Bekovú len začiatok krutých udalostí, ktoré potom nasledovali. Asi rok chodila do mešťanskej školy, neskôr do židovskej, kde aj sama pomáhala učiť menšie deti. Potom prievidzkých židov odsunuli do koncentračného a pracovného tábora v Novákoch. Tam bola spolu s rodičmi a bratom 2 roky. Z celej viac ako 30-člennej rodiny prežili len 4. Ona, jej otec, mama a brat. Zachránilo ich to, že gardisti chceli v tábore chovať priatku Moru a jej otec to vedel. Ostatní členovia rodiny skončili po väčšine v Osvienčime. Tieto deti, ktoré dnes, tých 200 maturantov, ktorí dnes odišli do sveta, musia takéto niečo počuť a vedieť, lebo ten svet bude, to nie je žiadne klišé, to je pravda, proste o pár rokových rukách a na nich záleží, ako bude vyzerať. Myslím si, že každý, kto toto dneska videl a počul, urobí všetko preto, aby sa toto nezopakovalo. Príbeh pani Ruženky Bekovej a jej rodiny na pozadí života v koncentračnom a pracovnom tábore v Novákoch si môžete pozrieť v repríze nášho dokumentu Predsieň smrti, ktorý sme nakrútili v roku 2007 a odvysielame ho v relácii Región. Materská škola na Dimitrovovej ulici v Handlovej má už 60 rokov. A to si pýta oslavu. Koncom uplynulého týždňa sa v krásnom areáli škôlky stretli deti, rodičia, učiteľky, kuchárky, upratovačky a všetci, ktorí chceli oslávenkyni popriať. História tejto materskej školy sa začala písať v roku 1957. Nedá sa ani spočítať, koľko detí sem počas tých 60 rokov chodilo hrať sa a pripravovať sa na školu. Tie, čo sem chodia dnes, si veľkú oslavu užili, ako sa patrí. Hneď na začiatku všetkým hosťom ukázali, že už vedia zaspievať nielen ľudové piesne, ale aj slovenskú národnú hymnu. Po kultúrnom programe prišli na rad gratulanti. Primátor mesta dal škôlke okrem darov aj sľuby. Táto škôlka je zasadená do krásneho areálu a my sme sa rozhodli, samozrejme, že zlepšuje sa ekonomika mesta a jednoducho sme sa rozhodli, že aj táto škôlka si zaslúži pozornosť a preto v lete tohto roku bude vybudované v areáli tejto škôlky nové dopravné detské ihrisko. Podali sme projekt pre Európske štrukturálne fondy na zateplenie, výmenu okien, výmenu dverí tejto škôlky. A ak nebudeme úspešní na budúci rok, tak v rámci budúceho roku vlastných investícií túto škôlku opravíme. Takže čaká nás pozitívum. Anička Neubauerová vedie túto škôlku už 10 rokov. Prihľad sa mi srdcu preto, že je to taký typ rodinnej materskej školy. A potom aj preto, že mám tu, je tu úžasný kolektív, ktorý spolupracuje, vzájomne si pomáhame, uznávame spoločné hodnoty a máme zameranie materskej školy, ktoré na environmentálnu výchovu a kolektív vlastne pracuje na splnení týchto cieľov v oblasti výchovy a vzdelávania. Táto práca je aj náročná a zodpovedná, ale zároveň aj pekná v tom, že každý deň v tej materskej škole je iný. Je to proste proces a deti sú úžasné a oni vlastne nám to, keď sa im venujeme, keď im dáme do vienka tú radosť, spokojnosť, tak oni nám to vrátia. Vždy sa sem radi vracajú, keď odpustia brane našej materskej školy, z čoho sa veľmi tešíme. Je tu veľmi dobrý personál, veľmi dobre sa starajú a pracujú s detičkami a je tu nádherné prostredie, kde tie detičky majú veľmi dobré využitie, takže veľmi krásny areál. Čo by si poprial škôlke do ďalších rokov? Ďalších 60 rokov, aby sa teda vynovila tá škôlka a samozrejme tešíme sa na to právne ihrisko, ktoré to bude pre všetky detičky, takže super. Tebe sa čo tu v škôlke najviac páči? Že sú tu baroníky a čaškovia. Leda tu aj reškám. Aj leškáš. A čo tu ešte rada robíš v škôlke? Robím tu leda aj hrám sa. A s čím sa najradšej hráš? Hrám sa najradšej s kladačkami. Mne sa radšej páči skladačka, ale ja sa hlavne najviac sláče s veľmikou. Máš dobre pani učiteľky? Áno. A ktoré sú tu? Ako sa volajú? Pani učiteľka Gitka, pani učiteľka Tanička. A ráno, keď staneš, tak sa tešíš do škôlky? Áno. Máme tu skoro pocit, že nie sme v škôlke, ale v rodine. Takže tento rodinný typ sa nám veľmi páčil, pani riaditeľka, samozrejme pani učiteľky. A deťom sa tu veľmi páčilo. Dobre, čo by si im poprial do ďalších rokov? Ja chcem jeden
nech vydržia byť takéto super, aké sú ešte veľa, veľa rokov. S deťmi sa prišla zabaviť aj dvojica Škriatkov, Lolo a Piškot. Nechýbali ani rôzne atrakcie, hry a súťaže. Ku gratulantom sa pripájame aj my a prajeme všetkým zamestnancom trpezlivosť. Veď títo malí šarvanci sú naša budúcnosť. Ja by som tejto materskej škole do ďalších rokov prijala hlavne, aby deti boli v tomto prostredí šťastné, spokojné a aby opúšťali tieto brány materskej školy do budúcna s tým, že tu prežili detstvo, ktoré je ako studňa, z ktoré môžu čerpať v ďalšom svojom živote. Kostol svätej Kataríny v Handlovej bude po roku opäť žiť nočným životom. Okrem obľúbeného výstupu na kostolnú vežu pripravuje počas noci kostolov miestna fara aj sprievodné podujatia. Svoj odkaz môžete napísať aj na múr nárekov. Aj v tomto roku bude vo viacerých krajinách strednej Európy podujatie Noc kostolov, ktoré otvára chrámy širokej verejnosti. Jeho motom je verš z knihy múdrostí, vodním bola záštitou, noc prežiarila hviezdami. Handlovská farnosť sa tento rok spojila s Domom kultúry a pripravila bohatý program. Tak rozmýšľali sme, že čo nové priniesť, tak samozrejme okrem koncertu, kde sme pozvali bratislavskú speváčku Janajs, pozývame aj na... Myslím si, že veľmi zaujímavé stretnutie s pani Žanet Mazíniovou, ktorá je autorka knihy Cigánka. A je, sama je Rómka, má vyštudovanú vysokú školu a venuje sa tejto problematike. Myslím si, že takým pekným svedectvom aj príkladom, že človek môže zmeniť svoj život a má ho aj v rukách sám. Takže tešíme sa na veľmi krásne stretnutie s ňou. A potom samozrejme bude výstup do zvonice, tak ako aj minulý rok, budú rôzne také podujatia. Chceme spraviť takú veľkú prezentáciu, ktorá bude premietaná na stene, vlastne ukázať fotografie od tých najstarších fotografií kostola až po súčasnosť aj vlastne ukázať, ako prebiehala tá obnova alebo rekonštrukcia veže. Noc kostolov v Handlovej sa začne v piatok 9. júna o 5:30 večer svätou omšou. Výstup na kostolnú vežu o 11. hodine v noci podujatie ukončí. Pripravená bude aj jedna novinka. Nazvali sme to Múr nárekov, ktorý sa nachádza v Jeruzaleme a ktorý je známy tým, že ľudia, teda hlavne Židia, tam chodia sa modliť a vlastne dávajú tam, vkladajú tam také malé lístky s modlitbou alebo odkazom pre Boha. Tak my nebudeme búrať múr, ale skôr bude to taký vlastne ako taká nejaká nástenka, kde ľudia budú môcť napísať a pripäť takou spinkou alebo niečím na tú nástenku vlastne taký svoj odkaz pre Boha. No my to zodbierame a rozmýšľali sme, že potom vlastne v nedeľu, že by sme to priniesli ako vlastne dali k oltáru, ako takú proste, že budeme sa za to modliť na tie úmysly a v podstate istým spôsobom tým, že to pošleme tak virtuálne do neba. Ak vás zatiaľ nič z ponuky Handlovskej fary nezaujalo, možno si prídete na svoje na koncerte slovenskej speváčky Janajs. Do povedomia sa dostala s tým pred mnohými rokmi na začiatku, že spievala gospel, takú nejakú známe piesne a potom sa vydala na vlastnou cestou. Spieva slovenské piesne, anglické, francúzske. Tie jej pesničky majú myšlienku a je to také príjemné počúvanie, takže my sa veľmi tešíme, že prijala naše pozvanie. Minulý rok mala Noc kostolov v Handlovej úspech. Najväčší záujem bol o obliadku zvonice. Aj tento rok budete mať možnosť vidieť kostol v inom svetle ako počas bežného dňa. Chceme sa otvoriť kostol, proste priestor pre ľudí na stretnutie. Chceme sa s ľuďmi stretnúť, ponúknuť, aby nahliadli do kostola aj z iného uhla pohľadu alebo objavili ho aj iným spôsobom, ako len pri tých bohoslúžbách. Pozývam všetkých Handlovčanov aj všetkých z okolia na Noc kostolov, ktorá bude tento rok, piatok 9. júna, večer od 6. zhruba do polnoci. Ste srdečne vítaní, máme pre vás pripravený zaujímavý program a tešíme sa na stretnutie. Posledná májová nedeľa bola ako stvorená pre vyšantenie sa detí v Prievidskom mestskom parku. Centrum voľného času Spektrum v Prievidzi spolu s mestom a minigolfovým klubom pripravili ďalší ročník detskej jašenice. Detskú jašenicu organizuje Prievidské centrum voľného času už niekoľko rokov a druhýkrát na minigolfovom ihrisku. Využili aj krásny priestor mestského parku. Pripravili toľko stanovišť a atrakcií, že deti nevedeli, kam majú ísť skôr. Máme celé popoludne rozdelené do takých dvoch častí. Jedna časť je kultúrny program, ktorý ide tuto za nami a druhá časť po celom parku aj na minigolfe máme rôzne súťaže, kde si deti môžu zasúťažiť, získať sladkú odmenu. Máme tu koníky, psíkov, požiarníkov, máme tu rybárov, sú tu netradičné športy, trampolíny, bajderkolobežky a rôzne súťaže, vodné atrakcie, výlov rybičiek, výlov loptičiek, máme tu krokbalistov, frisbee, proste
určite veľa. Deti dostali jašikartu, do ktorej dostali na každom stanovišti potvrdenie, že splnili zadanú úlohu. Za 10 účastníckych pečiatok dostali odmenu. Úlohy boli ľahké, stačilo sa len zabávať. Janka, ty si z Prievidze? Nie. A odkiaľ si? Z Bratislavy. Z Bratislavy? A kto ťa sem tuto priviedol? Tu máš nejakú rodinu? Babia, dedo. Podjezala som pod špak, pod lana. A na čo ešte si tu robila zatiaľ? Triedila som. Si, triedila som. Čo si triedila? Odpad. Aj keď malej Janke našepkávali starí rodičia, veľa sme z nej nedostali. Dedo sa však kamery nezľakol. Zobrali sme ju na víkend. Včera sme boli na Klaku, tam sme zistili, že bola akcia pre deti a dneska som tiež ako pozeral na internete a som zistil, že je tu, tak sme ju to využili a zabrali sme ju sem. A ste spokojnilo by sa vám to? Samozrejme, je to super, malej sa páčilo, aj na koníkoch bola a všetky tieto atrakcie. No ona je taká trošku zaseknutá, že veľmi sa jej rozprávať nechce, ale je spokojná. Niektoré úlohy boli o fyzickej zdatnosti a pri iných si deti zas potrápili mozgové závity. Čo to bolo za otázku? Žiacka. Odpoveď bola žiacka? Žiacka knižka? Áno. Čo sa ti zatiaľ páči? Malovanie na tvár, koniky, súťaže, baví ma to tu. Na stanovištiach pomáhali 30 dobrovoľníci, ktorí si prišli na svoje. A to aj napriek tomu, že sa už radia do kategórie tínedžerov. Prišiel som sa hlavne pozrieť, ako tu pracujú moji kamaráti. Sú tu ako dobrovoľníci. Dobre, ako, čo hovoríš na to, čo je tu všetko pripravené? Prešiel si niečo, vyskúšal si niečo? Vyzerá to pripravené celkom pekne, hlavne je tu veľký areál, takže sa tu dá veľa miest, kde sa dá zabaviť. Dobre. Čo ešte ty ideš vyskúšať? Asi všetko. Čo ste teraz robili? Tu sme preliezali popod špagát a házali kamienky. Aj keď máš už 17, ešte také, je taká tá detská duša ešte v tebe, že si rád zahráš nejaké takéto hry? Okrem teda počítačových, ale takto mi. Jasne, samozrejme, kto by si nezahral hry? Aj dospelí, nie? Veru tak, jašiť sa mohli všetky vekové kategórie. To bol predsa hlavný cieľ organizátorov. Aby si nielen deti užili svoj blížiaci sa sviatok, ale aby vytiahli z domu všetkých členov rodiny a užili si spolu trochu zábavy. To je zo spravodajstva všetko. Vo vysielaní pokračujeme reláciou Reportáž. Dovidenia.